A nepreťahujem sa, jemne sa hrám. Môžeš ju kľudne jemne aj pricuknúť, aj popotiahnuť, aj pritrhnúť, ale to musí byť všetko, áno, no. Lenže ona musí cítiť potom to povolenie, že vieš, že ideš s ňou, ale nie úplné zahodenie. Vonkajšiu drž. Ako keby a vnútorná. Hore ruky, keď má kôň hore hlavu, ty máš hore ruky. Ja nepredkláňam sa, pekne vystretá. Tak. A teraz iba kľúsaj ďalej. Keď ona sa ti hen tak dá do toho, tak od teba sa len chce, aby si kľúsal. Tak. A skús nehať oťaže vytiahnuť z ruky. A povoluj pomaličky. Povoluj. Cmukni, keď toto. Skôr jak holeňami cmukaj. Nech ona drží tempo. Tak. Super. Výborne. Tak. A prechod. Tak, výborne. Zmen si smer. Môžeš si ju pomaly pozbierať pri tom, jak si meníš smer a potom hneď naklúsaš. Keby ti zmenšovala kruh, tak normálne tú vonkajšiu od krku. Tak, no, ale toto, ona keď ti mykne, tak to vieš, že si ťahala. Tak, no. Ale drž tú vonkajšiu a nedávaj si ku kolenu tú vnútornú ruku. Tak. A teraz ju podaj dopredu tú ruku, neťahaj ju ku kolenu, dopredu ju podaj. No a ty si čo urobila? Uvidíš to na tom videu, ty si zarazila ju ku kolenu tú ruku. Zdvihne hlavu, zdvihnem ruku. Lebo ona keď zdvihne tú hlavu a ty nepohneš tou rukou, tak ju to zúbadlo ťahá dozadu. Tak a skús, tak no. Podaj dopredu, no. Skús nech ti trošku ešte povolí a potom skús tou rukou podať dopredu. No teraz toto robíš úplne jak v jazyckej škole, že držíš akože ruku dole na krku a dúfaš, že kôň povolí do nej. No. Zvonkajšiu drž. Tak, no a dopredu obidve ruky. Doprečie trošku. Musíš ísť trošku s ňou. Tak. Dobre, a skús oťaže vyťahnuť z ruky. Povoluj. Ale cmuk, bojuj. Tak, výborne. A úplne ju nechaj vyťahnuť. Úplne. Výborne, ešte kľúsaj pol kolečka a môžeš prestať. Nepredkláňaj sa. Cítila si, jak pridala, keď si sa zaklonila? Dobre, môžeš. Super.